Veľa šťastia. Svietiš? 80 ľavá 4. 80 ľavá 4 za balík. Za ňou 20, ľavá 3 úzka. Do pravej 5. Pravá 5. 100. Pravá 2. Cez horizont. 30, pravá 4 bordel. Pravá 4 bordel. 50, ľavá 2 úzke. Do ľavej 2. Ľavá 2 úzke. Do ľavej 2. 80, pravá 3 dlhá nereš. Pravá 3 dlhá nereš. Za ňou 200, ľavá 2. Do pravej 2 mínus. 200 ľavá 2, do pravej 2 mínus. Ľavá 2. Pravá 2 mínus. A za ňou bude 80 hub. 80 hub, ľavá 3 mínus, krátka. Ľavá 3 mínus, krátka, do pravej 3, 4 dlhá. 80 ľavá 2 mínus reš. 30 pravá 1. Do pravej 2. A 150 ľavá 3. Ľavá 3 do 30 ľavá 3. Do pravej 1 bude 100. Horizont pravá 1. 100, horizont pravá 1, 50 ľavá 1. Horizont pravá 1. 50 ľavá 1 do ľavej 2. 30. Pravá 2 mínus. 80 ľavá 1 do pravej 1. Horizont 30, pravá 1 a 80, pravá 1, dlhá na konci, zavrej. 2. Pravá 1, dlhá na konci, zavrej 2. Do ľavej 2. Bude 100, odboč pravú 1. Je pravá 1, do ľavej 3 za balík. 150, ľavá 3. Za ňou 200, esovitá ľava 1. 200, esovitá ľava 1. 50, pravá 4, možno bordel. Ľava 1, 50, pravá 4, možno bordel. 100, ľava 4. 80, ľava 2. A 50, pravá 4 dlhá. Ľavá 2 a 50, pravá 4 dlhá. ...250 pravá 1. Do ľavej 1, 2, 3 dlhá, dlhá. Pravá 1. Do ľavej 1, 2 dlhá, dlhá. Za ňou 30, pravá 1, tam budú skaly znútra. Tu ľavá 1, 2. 30, pravá 1, tu sú skaly. 100, ľavá 3. A 50, ľavá 4 cez hub. Ľavá 4 cez hub, 30, pravá 1. Pravá 1, 100. Pravá 1. 80, pravá 4 mínus. 80, pravá 4 mínus. Do ľavej 3 plus. Do ľavej 3 plus. Tu pravá. Pravá 4, tak. Ľavá 3 plus. 30, ľavá full. Cez horizont. Cez horizont a 80, pravá 3 za balík. Do pravej 4 a ľavá 1. Tu bude 80, pravá 3.
Zabalík, pravá 4. Pravá 4, do ľavej 1. 150, Esovitá, pravá 2, úzka. Esovitá, pravá 2, úzka. Tu je ten betón v strede, či na kraji, tak. Ľavá 2 mínus. 80, pravá 4, dlhá. Do ľavej 3. 50, pravá 1. 30, pravá 2. 50, pravá 1. Do ľavej 1. 80, pravá 1. 150, pravá 2. Do pravej 1. Pravá 2, do pravej 1. Za ňou 30, pravá 1. 100, ľavá 1 mínus. 100, ľavá 1 mínus. Do 100, ľavej 2. 100, ľavá 2. A 80, ľavá 1. A 150, ľavá 1 cez cieľ. 150, ľavá 1 cez cieľ. Haha, si pašák, pane vedoucí. Dali sme barunku.